Dobrý, Serebreko Markiza, ešte v krátkosti jednu tému, čo sa týka vyslovenia dôvery vláde. Myslím, že v novembri sme sa tu rozprávali a vy ste hovorili, že nevidíte dôvod, aby vláda o to nepožiadala. Je január, prečo vláda doteraz nepožiadala o vyslovenie dôvery? Myslím si, že toto nie je téma. Pokiaľ mám informácie, tak nie je napísané v tom materiále, kde, že do 31.12. sa musí požiadať o dôveru vlády z takýchto a z takýchto dôvodov. Takto to tam nie je napísané. Bezodkladne. Čo je slovičko bezodkladne? Čo je podľa vás slovičko bezodkladne v tomto prípade? Bezodkladne. 2 mesiace je bezodkladne? Je to čisto subjektívny. Vy si môžete povedať 6 mesiacov, ja si môžem povedať pol roka, rok a pol. Čiže môže sa stať, že vláda ešte mesiace nebude žiadať parlament o dôveru? No, podľa toho, ak si to vysvetľujete vy a ja, tak asi áno. No, vy ste, Smer bol pri tom, ako sa schváľoval ten zákon. Vy ste hlasovali za ten zákon, aby vláda mala túto povinnosť. Prišli sme do bodu, že vláda má túto povinnosť. A ste sa pýtali niektorých... Podľa toho nesprávate. A zároveň pritom sami hovoríte, že vláda, evidentne koalícia má podporu, čiže snažím sa pochopiť, prečo je problém, aby vláda splnila túto zákonnú povinnosť. Lebo to nie je téma. Je toto téma? Téma to je pre vás, ale pre spoločnosť to nie je téma. Pre spoločnosť to možno nie je téma, ale zákon to prikazuje. Bezodkladne. Prosím? Bezodkladne. Bezodkladne. No, tak si dajte vyložiť toto slovíčko. A pre niekoho to je niekoľko mesiacov, pre niekoho to môže byť aj rok. Keď dostanete, pán minister, z úradu nejakú výzvu, aby ste niečo urobili bezodkladne, koľko týždňov alebo mesiacov si na to dávate? Podľa toho, o čo ide. Je to veľmi individuálne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Peter Mazur, Slovenský